Našim ďalším hosťom je doktor a je to primár prvej gynekologicko-pôrodníckej kliniky na Antolskej, pán Martin Petrenko. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Poďte si tuto k nám teda sadnúť. Nemusíte štrikovať. Nemusíte štrikovať. Ale vy ste veľa so ženami, podľa mňa vy by ste vedeli aj štrikovať, čak? Vy si veríte, no to je super, za to, no, že... No my šijeme hodne a také všetko. Vy šijete, vy viete pekne šiť? No myslím, že hej. A akým stehom tak zvyknete šiť? Pokračovákom alebo... Pokračovákom? Striedavým, sem tam zajendlujeme. Zajendlujeme. No, také všetko. A keď sa veľmi nudíte, niečo povyšívate? Povyšívame. Čičmanské vyšívky. Čičmanské vyšívky. Fajn, tak to je, to človeka poteší, keď sa zobudí potom. Popozerajte si naše brucho, teda čo po nás zostáva, nie naše, ale... Keď uvidím na pláži čičmanský vzor, tak viem, že to je, že pani bola na Antolskej. Áno. Dobre sme začali, ale vy ste boli dlhodobo poradcom ministerstva zdravotníctva v oblasti... Nie, dobre, tak zle, tak to nie ste. Nevadí, tak, som poslali. Hlavný odborník ministerstva zdravotníctva. Hlavný odborník, tak. Vidia, to sú tie funkcie. Povedzte ale to, prosím vás, vy ešte. To neznamená hlavný odborník, že som najmúdrejší. To, že mám takú funkciu, znamená, že mám na starosti reprodukčnú medicínu alebo asistovanú reprodukciu na Slovensku, tak organizačne alebo manažerské. Alebo... Ja by som len na úvod chcela povedať, že asi ste možno niekde zachytili, že táto téma sa aj mňa tak nejak bytostne dotýka a nechceli sme, aby to tu vyzeralo, že Adelka si tu teraz rieši niečo. Prečo nie? Ale môžeme, veď ja si tu vlastne vždy, to téma je taká terapia, ktorej sa vy zúčastňujete, ale ide skôr o to, že to je naozaj problém, ktorý sa týka nás všetkých. Prečo sa to týka aj ľudí, ktorí napríklad už majú deti? Lebo niekto, kto má deti, si povie, to už nie je moja téma, ale celospoločenský, lebo tá budúcnosť niekde nejako vyzerá pre celú našu krajinu, možno civilizáciu, z tohto dôvodu. Veď to je na tom tá irónia, že všetci aj v politike, aj všetci, čo tomu takzvané rozumejú, tak hovoria, že stárne populácia, že nebudeme mať na dôchodky, to počujete každý deň dvakrát v televízore, nebude na dôchodky, málo detí sa rodí a tak ďalej. Ale nikto tomu nevenuje pozornosť. Všetci to len hovoria. Ale ono je to tak naozaj. Oni naozaj sa rodí málo detí, aj keď na Slovensku máme okolo 55 tisíc pôrodov ročne, neklesá pôrodnosť na Slovensku, chvála Bohu. Ale... Ako hovorím, rodí sa menej detí v neskoršom veku a tie celospoločenské dôsledky sú naozaj také, že ak sa s tým dačo nebude robiť, myslím, po všetkých stránkach, nielen z medicínou, ale aj ekonomicky, aj starosť o mladé rodiny a tak ďalej, tak možno, že fakt, že časom sa bude rodiť väčšina detí, takzvané zo skúmavky, ako to... Dobre, ale je to len preto, hovorím, že ženy rodia staršie? Lebo vieme... Nie, jeden z hlavných dôvodov je toto určite. Ďalším dôvodom je samozrejme to naše životné prostredie, v akom žijeme. Nenahovárajme si, že žijeme v zdravom prostredí. Napríklad, čo sa týka mužov, tak u mužov veľmi rapidne klesla plodnosť za tých... Čo ja robím? Robím medicínu. Promoval som v 79., tak dajme tomu, že v tom čase, začiatkom 80. rokov, bola norma pre spermiogram 100 miliónov spermií na mililiter. Dnes za normu celosvetovú uznávame 15 miliónov. Dávate pozor, ako sme upustili od tej náročnosti na normu. Čiže to, čo je dnes norma, by vtedy bolo už možno považované... By to bolo úplné zúfalstvo pred tými 30 rokmi. No vážne. Čiže zúfalec... nehovorím to žartom, je to veľmi zle. Poviem príklad. Pardon, čiže zúfalec zo 74. by bol dnes úplný frajer? Bol by, veľký frajer by bol. Poviem, ja to koľkokrát hovorím, budete sa teraz smiať možno, ale ja koľkokrát hovorím, keď príde chlap, alebo príde pár teda na vyšetrenie a príde chlap, ktorému dáme vyšetriť spermiogram a je dokonalý, fantastický, výborný spermiogram, tak ja tak zo žartu zvyknem povedať, že neukazujte to susedkám, lebo viete, aby sa neulakomili. No. Takže väčšinou susedky chodia si tak múku pýtať, ale akože... No. Už aj spermie. Ja by som si nebol taký. Pani suseda, nemáte nejaké... Ale ten príklad, čo som chcel povedať, že
že viete dobre, že je možné alebo legálne aj darovanie spermií alebo vajíčok ženských, hej, na účely vlastne asistovanej reprodukcie. No a tí darcovia spermií, to sú vlastne mladí chlapci, vysokoškoláci väčšinou, ktorí sú geneticky vyšetrení a na pohlavné choroby a na všetko možné sú povyšetrovaní. A predstavte si, že pomerne veľká časť z týchto potenciálnych darcov odchádza s dlhým nosom, že im povieme, že mladí muž, nehnevajte sa, ale vy nemôžete byť darcom, lebo nesplňate kritériá. Koľko majú rokov? No to sú vysokoškoláci, 24, 25. Lebo a už majú zlé spermiogramy. Takže ja ešte nerobím nejaký alarm, ale není to dobré. A ešte jedna taká, tá norma je zaujímavá, že v dnešnej dobe z toho malého množstva, čo kedy v 74. by bol teda už vážny problém a dnes je to frajerina, tak už z toho malého množstva sa za normu považuje, keď sú 4% zdravé tých spermií. Čiže vlastne 4% oplodnenia schopné. Asi táto norma bola tiež kedysi iná. Bola iná a to je to. Jedna vec je množstvo, druhá vec je kvalita. Tá kvalita sa meria samozrejme nielen pohyblivosť. Zase nie len pohyblivosť. Ja si vedem, oni musia oni tak nejak vyzerať. Také tie vyšetrenia, akože nejak musia vyzerať. Oni spermie napríklad môžu byť také, že majú dva chvostíky, dve hlavičky a podobne. To sú také patologické spermie. Ale sú treba z metódy, kedy sa vyšetruje tá dezoxyribonukleová kyselina, to je vlastne tá nosič tej dedičnosti v tej hlavičke tej spermie. A ona môže byť polámaná. A ona v istom percente tých počtu tých spermií môže byť polámaná. Keď je polámaná, tak tá spermia je samozrejme neschopná oplodnenia. No a táto tzv. Fragmentácia tej DNA v tých spermiách býva pomerne často dosť vysoká percentuálne. Čiže môže mať tých 100 miliónov spermií, ale keď má 50-60% fragmentovaných, tak si viete predstaviť, že ten potenciálne oplodnenie je minimálny. Že to je problém. No a poďme teda ešte strašiť trošku ľudí. No však že strašíme. Poďme, strážme. A môj striko je gynekológ a raz sme sa tak rozprávali už dávnejšie, vtedy som sa už zamýšľala nad tým, že prečo sa o tom vôbec nehovorí, a tak ukazoval na svojho vnúka, ktorý mal vtedy možno 4 roky a hovorí, je to moravák, tak hovorí, víš co, Adelo, když on bude chtiť deti, poviem to po slovensky, lebo veď načo, tak to už pôjde len umelým oplodnením, lebo jeho generácia už v tom veku to bude vážny problém. Dá sa s tým niečo robiť? Lebo my sme si také uvedomili, ste veľmi vydesení, nie zatiaľ? Ja som sa rozprávala, že ako keby ešte si to možno naša spoločnosť neuvedomuje. Rozprávala som sa s takými mladými rodičmi, ktorí tak pekne hovorili, že no držíme vám palce. Ja hovorím, to je fajn, že to je super, ale my sme tú tému skôr otvorili ako celospoločenskú a že máte syna a oni, áno, áno, máme malého syna. A ja hovorím, no tak to sa jeho bude týkať táto téma, že vás to príde aj k vám. A oni, a on je taký vymyselník. A ja hovorím, že OK. Môže byť vymyslený. Môže byť vymyslený. Možno niečo vymyslí. Možno, že sa niečo vymyslí. Vieme možno povedať. Možno bude vedec. A možno bude vymyselník a niečo vymyslí. Tak, vidíte? Veď to sa to tak mysleli. Nemôžeme to nikomu brať. Vieme, čo vlastne tú kvalitu spermií ovplyvňuje. Vieme napríklad, môžu dnešní rodičia tú fertilitu vlastných detí, lebo asi nebudú chcieť prežívať nejaké problémy neplodnosti s vlastnými deťmi, keď budú dospelé. Že či sa tam dá nejaká prevencia riešiť? Nemyslím si. U tých chlapov vieme, hej, teplo, že semenníky potrebujú byť mimo organizmu. A vy nesedíte dobre teraz úplne. Ja viem, že nesedím, ale ja mám dve. Ja. Ale či vy už nemáte nejaké ale plány? Ja mám, nemám druhé kolo, nemám plány, ja mám dve deti. Také už okolo 40-ky, dvoch synov, tak už skôr tie už mám vnúčatá, tak toto je dobrý posled. Prepáčte, že som naopak. Tak upriamila teda na váš rozprok. Ne, ale je to je úplne ideálne. A ja si už teraz takto sadnem, ale vy sedíte dobre. No veď to áno, ja potrebujem, že ste púško, ale že je teda nie je žiadna šanca. Hovoríte, že áno, teplo by mali riešiť, možno nejaké obťahnuté oblečenie, ale životospráva. Životospráva. Hovoríme o všeličo možnom, o žiarení, ja neviem, z mobilných telefónov, tiež nevieme, či to robí niečo, alebo nerobí. To sú také nejaké veci medzi nebom a zemou, ktoré nevieme asi, my, doktori, asi nevieme veľmi ovplyvniť. Ja mám takú teóriu, že ľudstvo sa, ale to je vo všetkom, ľudstvo sa bráni to tým razantným postupom tej vedy, rozvojom tej vedy tomu, aby nevymrelo. Takže vymýšľa všetko možné, aby nevymrelo. A to je tá reprodukčná medicína. To je to, čo je moje hobby.
Pekné hobby. Myslím, Veronika zase štrikuje napríklad. Napríklad. Každý má nejaké hobby. A, no ale to už je jediné, na čo sa môžeme spoľahnúť, že v budúcnosti budú vznikať ľudia len takto umelo, lebo ja to samozrejme nechcem nejak ani súdiť, ale predsa len tam vzniká aj taký nejaký morálny otáznik nad tým, že či toto už bude naša jediná cesta. Tam je veľa morálnych otáznikov a práve aj takých etických. Práve aj táto organizácia, táto ESHRE sa volá, ja to poviem, European Society for Human Reproduction and Embryology, Európska spoločnosť pre ľudskú reprodukciu a embryológiu, je po celom svete a tá má vlastnú etickú komisiu, ethical committee, ktorá vydáva takúto buchlu etických pravidiel, ktoré by sa mali v tých jednotlivých krajinách dodržiavať v rámci tejto reprodukčnej medicíny. To sa týka všetkého, náhradné matky, ja neviem, darovania vajíčok, spermy, všetkého možného, ale len etický kódex, ktorý, ak sme robíme serióznu medicínu, tak by sme mali dodržiavať tieto pravidlá hry. Samozrejme, nikto nás k tomu nemôže donútiť, ale ak sme nejaká kultúrna krajina, kultúrna medicína, tak sme to mali. Vždy je to samozrejme o ľuďoch, je to vždy veľmi individuálne. Samozrejme, že netreba, ja nerada vidím veci čierno-bielo, možno, že to bude raz aj moja voľba. Zatiaľ mám možno taký iný morálny pohľad na to a mám veľa známych, ktorí majú deti práve takýmto spôsobom zavolané na svet a sú veľmi šťastní, takže skôr tak kladiem otázky sebe, vám, pýtam sa. Len jedna vec je taká zvláštna, že keď sa rozprávam so ženami vyššej generácie alebo generácie mojej mamy, no tak moja mama na mňa čakala, teda nie ako tehotná, ale ako teda, že by chcela byť mojou mamou. A ja som si tak akože vyberala, že no, neviem, ale potom ma presvedčila. Tak trvalo to 6 rokov. A u nás je to dnes také, že neotehotneli sme pol roka, poďme rýchlo to riešiť, že mám niekedy dojem, že aj ľudia, ktorí sú zdraví, že sa im nechce čakať. Ako keby nebolo prirodzené počkať. Richard Miller mi hovoril, že keď sa vzali so Soňou, takže 5 rokov čakali na dieťa a bolo to vtedy normálne. Nebola žiadna technika a čakalo sa. Dnes sa vidí, že sa nám nechce čakať na nič. Všetko chceme mať hneď. Dom postavený, kariéru okamžite. Len tie deti po 30. Ale už máme, teraz si kúkneme do mobilu, pozrieme, aha, decka máme na budúci rok naplánované, jak v takom tom českom filme starom to bolo. Mm-hmm. Nechce sa, asi sa im nechce čakať, tak nečakajú. No a samozrejme tie možnosti, ktoré sa ponúkajú, tie moderné medicíny, o ktorej hovoríme, tak samozrejme tak sa to využíva, no a potom sa to vracia trošku sem, tam sa to trošku obracia na ten biznis, na ten obchod. No. A stretávate sa aj s tým, že ženy by aj chceli deti a že nemajú s kým? Veľmi často. Veľmi často. Ale podľa našich zákonov samozrejme musí tam byť, musia byť dvaja partneri. Ako aj podľa takého logického princípu si myslím. Aj logicky, ale aj podľa zákona. On ten logický princíp úplne nefunguje, lebo to môže byť napríklad žena orientovaná homosexuálne, uh-huh, ktorá príde a povie, ja chcem dieťatko. Jasne. Máte tam darované spermie niekde v mrazáku, tak ja si prosím darované spermie. To vidíte v amerických filmoch. A vy odhrniete hrách, hranolky a... Hrách, hranolky odhrnieme. Dáme jej taký jedálniček blondiak, dám ti Belmonda, alebo... Tak toto je? To. No samozrejme. Aj vzdelanie, aj tak akože... Hej. A po čom tak idú najviac ženy? To je dobrá. Po peniazoch to neviete? Je také, aby sme to úplne sprofanovali, existujú samozrejme. Tu ide o to, aby to dieťa z darovaných spermí, treba z vajíčok, aby sa tak trošku fenotypicky, čiže výzorom, aby sa tak podobalo trochu na tých rodičov, tak samozrejme je možnosť takého akéhosi výberu. Krvná skupina napríklad, to je celkom mm-hmm zaujímavá záležitosť. Takže skôr tak zdravotne sa to vyberá. No, ale vráťme sa k tomuto, že príde takáto slečna, ktorá chce to, sama nemôže mať. Ale nikde nie je napísané, že ona si nemôže doniesť nejakého partnera, ktorý trebárs môže byť tiež homosexuálne orientovaný, zase na druhú stranu, a povie, toto je môj partner, ten podpíše, že sa stane otcom a že teda podľa zákona oni budú mať spoločné dieťatko. Mm-hmm. A tam my neurobíme nič, tam proste požiadajú a... Aha. Môže mať spolu dieťa, ale všetky náklady, alimenty prípadné, alebo všetky náklady z výchovou spojené tohoto dieťaťa je samozrejme nesú obidvaja. Čiže on si berie na seba ten záväzok a aký oni majú vzťah, alebo nemajú, alebo budú spolu žiť, alebo nebudú, to je vec. Samozrejme, vidíte, ako je to kontroverzné, aj tie zákony okolo rodiny, homosexuálnych párov a tak ďalej. To je to už... No a to je tá etika práve, ktorú
my sa musíme naozaj dodržiavať a chceme dodržiavať. A nejak sa v tom musí človek asi, asi každý nájsť. Veľmi rýchlo sa chcem ešte vrátiť. Teda, ja som aj v úvode hovorila, že budeme trošku hovoriť o spermiách a semenníkoch a sú to slova, ktoré celkovo nie sú úplne bežné v slovníku a mali sme my aj také reakcie, že niektorí muži veľmi popierali túto tému, že o tom netreba radšej vôbec hovoriť, že to je veľmi intimné. A my sme na to hovorili, týka sa to ale, že je to epidémia až teda, ktorá sa začína týkať spoločnosti, že to nie len o nás, tak ako sa hovorí o depresiách, o rakovine a podobne. Sú už na tom muži lepšie, že sú schopní o tom hovoriť, že sa idú dať vyšetriť, neštorcujú sa? Mne sa vidí, že hej, mne sa zdá, že už tak otvorenejšie k tomu prístupujú, dakedy bolo, viete, no však ty si choď za gynekologom, to tak chlap, že nepovedal, ty musia si choď riešiť hej, svoj problém. Aj toto je účelom, že my sa tu teraz rozprávame, aby tí chlapi, ktorí nás budú počúvať a ktorí majú problém, tak aby sa odvážili a povedali, no čo keď mám náhodou aj ja ten problém. A naozaj, že mám pocit, že v tomto sa to začína tak akoby lepšiť. Dneska tí chlapi sú naozaj takí emancipovaní, to nazvime. Emancipovaní, áno, že... že sa berú rovnocenne v tomto, tak, v tej téme rodičovstva. No. A pritom, to sa mi páči. A pri tomto vyšetrenie toho spermiogramu je naozaj skôr príjemné. Teda neviem, či ste, milí muži, boli na nejakom gynekologickom vyšetrení, ale ak máte doma obuvak, tak skúste... Ja som nebol inak... Mnohí si mysleli, že to také dáke dróty dáme, viete, že elektrické. A pritom vy tam máte celkom veľkú škálu časopisov. Všeličo tam je. Aj video treba. Už aj video, tak vy ste, ste pokroková. Už sme ďaleko. Ja. VHS, čo? No. VHS, ešte. Už sme ďalej. MP4. Už máte MP4, preto. No dobre, no skrátka dá sa to vydržať, to vyšetrenie. A my sme sa rozprávali a budeme tu mať aj teda rómsku tému. A to by ste normálne neverili, že vy už robíte umelé oplodnenie aj rómskym klientkám. Minulý týždeň napríklad bol rómsky pár. To je zaujímavé. Ktorý má problém. A obidvaja mali problém. Aj dievča, aj chlapec, teda manželia samozrejme. Oni si veľmi potrpia na rodinu, však to je známa vec. A obidvaja teda mali dostatočne veľký problém na to, aby sme museli robiť naozaj to IVF, tú in vitro fertilizáciu. To je zaujímavé. Vy ste nielen úžasný odborník v tom, čo robíte, ale pozerám sa na vaše ruky hebké, ktorým sa dotýkate teda tých žien s láskou a s úctou. Ale aj... prezentujete aj teraz aj, že pohár viete veľmi pekne uchopiť. Ale vy ste aj taký showman trošku. Vy ste hrali aj v ordinácii v Rúžovej záhrade, aj kade tade. Chodievate do médií samozrejme. A vy ste aj hudobník trošku, taký klavír? Konsikomsa. Aj klavír, harmoniku, fujaru, čo chcete. Ale ten klavír asi. Klavír asi najskôr. Mm-hmm. My tu máme klavír a máme tu podľa mňa veľmi šikovnú speváčku. Neviete vy zahrať niečo z repertoáru Emy Drobnej? Skúsime. Words už zahrala. Ale však vieme, o čom hovoríme. Ale spievala to Hanka Egerová. Viete, o čom hovorím? Čerešne. Uh-huh. Skúsite to s Emou? S problémom. Môžeme poprosiť Emu Drobnú, že by teda... Keď sa odváži so mnou. Emy, zverujeme ťa do rúk doktora. Teraz upozorňujem, že som najlepší gynekolog medzi muzikantmi. A najlepší muzikant medzi gynekologmi. Možno. Ja vám to verím. Takže berte ma z rezervou, prosím. Ako mladé dievča už je to za nami. Po stromoch som liezla s našimi chlapcami. A vždy, keď na strome zlomili halúsku, hádali mi chlapci čerešne za blúzku. Keď boli zvedaví, čo to mám pod blúzkom, odháňala som ich zelenou halúskou. Wow. Ďakujem veľmi. Pán doktor Martin Petrenko.
Ďakujem veľko krásne, jednoducho viete to so ženami. Emi, cítila si sa dobre sprevádzana. Výborne som sa cítila. Výborne, ale keď už ste začali túto pesničku, tak dajte to ešte tak ako to vy viete. Naozaj. Tak naozaj.